Dobrý deň, teraz tu budeme ochutnávať fizidenke, ako vidíte, ale Anetka, toto nie je skrytý, len tieto, ktoré sú skrytý. Najprv ideme Anetku vyskúšať. Katino nám to bude otvárať. Otvorím ti to. Leo to bude ochutnávať ako prvý, lebo on si to on chcel. To vidím ja prvý, lebo toto som nechcel. Je tam asi, že to ličí. A z 10 koľko? 8 z 10. No jak ten? 9 z 10. Koľko bodov? Koľko? 4 z 10. 4. No tak ten ide tu, Anetka bola, ide môj. Skibidi. A potom na druhom videu toto všetko dáme Dokopy. áno. Bum. Kto ide prvý? Elkna. Lebo ja, je to moje to? No. Môj obľúbený ide. Naozaj, toto je môj obľúbený modrý. Mňam. 10 z 10. Leo? Deväť z 10. Kde mu chuť? Koľko? Mne nechutí. Ani mne. Tebe chutí, Lukino? 10 z 10. 10 z 10. A ty? Ja tak 5 Je z 10. malina. Prečo 5 z 10? Chutí, no. Ide tento? Malina. Máme tu aj Malina asi bude najlepšia. Páči? Skúšaj. Jak ti to chutí? 10 z 10. Dobre. Prečo? Sa ti leslo do nosa. To nejak kyslé pre mňa. To nie je